Volám sa Andrej Kolesík a v roku 2010 som sa aj vďaka vám stal najmladším poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. Každý poslanec Národnej rady pracuje v niektorom z jej výborov. Ja som si vybral výbor pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport, a to z dvoch dôvodov. Prvým dôvodom je, že mám k tejto oblasti ako mladý človek naozaj veľmi blízko. Druhým dôvodom je môj boj proti spoplatneniu denného vysokoškolského štúdia. Som presvedčený, že spoplatnenie neprinesie zvýšenie kvality a nemyslím si, že študovať by mali len tí, čo na to majú. Po 18 mesiacoch vláda pravicového zlepenca na Slovensku skončila a ja opäť stojím na kandidátke strany Smer sociálna demokracia pre nadchádzajúce predčasné parlamentné voľby, odhodlaný dokončiť to, čo som začal. Som nesmierne rád, že strana Smer dala na svojej kandidátke priestor aj mladým ľuďom. Nie sú to ľudia, ktorých strana hľadala niekde na ulici alebo na Facebooku 3 mesiace pred voľbami. Aj ja, hoci mám len 29 rokov, pohybujem sa v politike už viac ako 10 ročie. Začínal som ako mladý aktivista v občianskych združeniach a v študentských spolkoch. Neskôr som začal pracovať ako brigádnik v parlamentnej knižnici a postupne som si v parlamente prešiel rôzne pozície, až som sa stal poslancom. Popri tom vediem od roku 2008 aj mládežnícku organizáciu Mladí sociálni demokrati, ktorá má viac ako 1000 členov a zastúpenie v takmer každom okrese na Slovensku. Precestoval som veľký kus našej krajiny a to, čo som videl, ma zaväzuje hovoriť o solidarite a presadzovať znižovanie rozdielov medzi bohatými a chudobnými regiónmi, ale i ľuďmi. Prichádzajú voľby a každý hlas rozhodne. Verím, že si uvedomujete križovatku, na ktorej sa Slovensko ocitlo, a som presvedčený, že vo voľbách zvolíte stabilitu, ktorú Slovensko potrebuje. Ak je vám bližšia stabilita a istoty ako chaos a beznádej, príďte 10. marca podporiť stranu Smer sociálna demokracia. Možno práve ten váš hlas bude rozhodujúci. Poslanec Národnej rady Andrej Kolesík sa o vašu priazeň uchádza na kandidátke strany Smer sociálna demokracia s číslom 48. Dajte aj vy najmladšiemu poslancovi jeden z vašich 4 krúžkov.